Študentka sa rozplakala, keď riaditeľka dala policajtovi do ruky jej telefón. Rýchlo si uvedomil, že niečo nie je v poriadku. Dnes som si pre vás pripravil ďalší zaujímavý príbeh, ktorý mnohých z vás prekvapí. Určite ho sledujte až do konca a budem vďačný, ak na videu zanecháte palec hore. Veľa stredoškolákov bojuje proti autoritám. Nepáči sa im, keď im rodičia a učitelia hovoria, čo majú robiť. Stále však existujú ľudia, ktorí majú vplyv a dosah na deti. Sú to ľudia, ktorí sa k študentom správajú láskavo a s rešpektom. Jedna takáto osoba sa nachádza aj na Heritage High School. Jeho meno je agent Mitch, ktorého úlohou je zaistiť, aby boli študenti v bezpečí a nerobili nič, čo by nemali. Inými slovami je to vlastne policajný dôstojník, ktorý dohliada na bezpečnosť a poriadok na škole. Všetci študenti ho majú veľmi radi. Majú s ním vytvorený dobrý kamarátsky vzťah a rovnako aj on berie študentov ako svojich kamarátov. Jedného dňa však za ním prišla zástupkyňa riaditeľa, aby na sekundu prišiel do kancelárie. Po ceste mu začala vysvetľovať, o čo vlastne ide. Ukázala mu video, ktoré študentka menom Sienna natočila na party. Dodala, že momentálne sedí v jej kancelárii. Policajt vstúpil do kancelárie zástupkyne riaditeľa školy. Sienna sedela na stoličke a ako sami vidíte, vyzeralo to, že dievčina je strašne smutná a pravdepodobne pláče. Bola zhrbená a rukami si podopierala hlavu. Prišiel za ňou policajt a potľapkal ju po pleciach s tým, aby sa uvoľnila, pretože sa celá trasie. Agent Mitch si sadol vedľa nej, zatiaľ čo zástupkyňa povedala študentke, že teraz sa na celé video pozrie policajt. Môžete vidieť, že agent Mitch o ničom celý čas netuší. Zástupkyňa mu podala mobil a pustila video. Hneď ako sa na to policajt pozrel, usmial sa a už asi tušil, čo sa deje. V skutočnosti išlo o to, že všetci študenti školy pripravili agentovi Mitchovi prekvapenie. Chceli sa mu poďakovať za všetko, čo pre nich urobil a naďalej robí. Pripravili mu ďakovné video, v ktorom mu študenti samostatne poďakovali za všetky dobré veci, ktoré pre nich robí. Za to, že je dobrým policajtom a celkovo dobrým človekom. Tu je príspevok od Sieny, v ktorom vraví: Dúfam, že už viete, že v skutočnosti nemám žiadne problémy, chceli sme vám len ukázať, ako si vás vážime. Ako môžete vidieť, policajta to skutočne dojalo a nechýbali slzy šťastia. Následne vyšiel z kancelárie a sledujte, čo nasledovalo ďalej. Vonku pred školou ho čakalo neuveriteľné prekvapenie od všetkých študentov. Taktiež dostal niekoľko skvelých darčekov, medzi ktorými boli aj lístky na zápasy basketbalového tímu Miami Heat, ktorých Mitch zbožňuje. Myslím si, že na tento deň do konca svojho života nezabudne. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Napíšte mi váš názor dole do komentárov a ak sa vám príbeh páčil, zanechajte na videu palec hore.